stanovisko. Tu by sme mali pre vás pomerne dobrú správu. Keď sa pozrieme na to, ako sa vlastne celé to kopalisko, ktoré tu voľakedy bolo, vyvíjalo v čase, tak mi dovolte taký krátky prierez toho, čo sa dialo. V roku 2002 bola uzatvorená kúpna zmluva, kedy mesto Stupava predalo ten areál kopaliska investorovi, súkromnému investorovi, ktorý sa zaviazal, že tam vybuduje taký relaxačný park pre verejné účely. To bolo v roku 2002. V roku 2003, ale som už robil dodatok číslo 1 tejto zmluve, ktorý bol z toho dôvodu, že ten investor si proste vypočítal alebo spočítal, že to letné kúpalisko, táto aktivita asi není profitabilná a potrebuje tam mať aj nejaké ďalšie zariadenia, ktoré môže robiť celoročne. Takže v tom dodatku sa potom do toho dosadili, do toho areálu nejaké ďalšie aktivity, konkrétne okrem umelého bazénu, kde by malo byť 2100 metrov štvorcovej vodnej plochy a z toho naplávanie 1400 metrov, čo bolo fajn, tobogán, reštaurácia, občerstvenie, pardon, minigolf, detské ihrisko, plážové hry, pribudli ešte aj 3 objekty s prechodným bývaním. Bolo to apartmanové bývanie v bungalovi, čiže toto bolo na to číslo 1 roku 2003. Následne v roku 2005 bolo vydané územné rozhodnutie a v roku 2008 stavebné povolenie. Čiže do tejto doby všetko vyzeralo fajn a potom sa to začalo zadrhávať. To stavebné povolenie platilo 2 roky. Do 2 rokov musel investor začať stavať alebo niečo robiť, čo sa aj stalo, aby nestratilo platnosť. Čiže investor začal niečo robiť. Problém bol pri zakladaní, alebo respektíve problém bol v tej základnej zmluve, keď sa pozabudlo nejak zmluvne zachytiť, dokedy to mal urobiť. Čiže tým pádom vlastne od roku 2008 do roku 2016 sa tam ako niečo robilo, sa tam vybudoval ten súčasný stav, niečo sa tam pobúralo, ale principiálne sa to nehybalo celé dopredu. Dokonca sa tie pozemky objavili v zmenách doplnkov územného plánu roku 2020, kde bolo požadované prekvalifikovanie z toho rekreačného, relaxačného využitia tých pozemkov na bývanie, na výstavu pivu. To našťastne neprešlo, a tak my sme ako zastupiteľstvo roku 2016 vyprijali uznesenie, kde sme požiadali primátora, aby vstúpil do rokovania s investorom za účelom dobudovania toho areálu v zmysle územného rozhodnutia stavebného povolenia, tak jak to bolo vydané. A pokiaľ to nepôjde, aby došlo k vypovedaniu tejto zmluvy z toho dôvodu, že nebola vlastne naplnená. Medzi tým sme však z aktivity poslancov mestského zastupiteľstva sa skontaktovali s týmto investorom a takto pred rokom, keď sme tu sedeli, sme spolu prijali zhromaženie, ktoré tu bolo prijalo, také memorandum medzi mestom Stupava a tým investorom, že dáme si 8 mesiacov čas na to, aby ten investor, ktorý už viac menej nemal záujem zrealizovať ten projekt, našiel nejakého strategického partnera, ktorý by do toho vstúpil a ten projekt by zrealizoval. No a tá dobrá správa spočíva práve v tom, že v máji, teda pred mesiacom, nám oznámil ten pôvodný investor to, že toho nového investora našiel a podpísalo sa tentokrát už trojstranné memorandum medzi mestom, novým investorom a starým investorom. Pričom ten nový investor preberie teda ten areál, v podstate ho odkúpi od toho starého investora a zrealizuje ten pôvodný projekt, na ktoré je stále platné stavebné povolenie a územné rozhodnutie v tom rozsahu, pričom prioritou toho areálu bude práve to verejné kúpalisko, čiže ten bazén, má to byť bazén, ktorý bude biologicky čistený, nebude chemicky čistený v tých rozsahoch pre verejné účely. No a dohodli sme sa v tom memorande, že by to malo byť do 2 rokov, to znamená, že do 21.6.2019 by mal požiadať o kolaudáciu minimálne tej časti verejného kúpaliska. Takže toto je tá správa, ktorá podľa nášho názoru je dobrou správou, že sa to predsa len už takmer beznádejný stav podarilo zvrátiť a skutočne by sme mohli mať do 2 rokov vstupavé verejné kúpalisko. Takže toto k tej téme kúpaliska určite nám to všetkým chýba, ale chcem povedať, že v tomto momente sa tu našla dobrá vôľa. Dobrá vôľa aj od starého investora, dobrá vôľa z rôznych strán a podarilo sa nám teda takéto memorandum prijať. Ten nový investor je v podstate spoločný investor, ktorý investoval aj do našej
druhé také zaujímavé veci, a to je štadión. Tu sú výstavy štadiónov, o ktorých budem hovoriť neskôr. A tá filozofia je teda taká, že by mal spojený ten objekt, ten štadión s tým kúpaliskom, pričom mal by tam aj nejaké relaxačné, rehabilitačné služby a prechodné bývanie. Čiže on by tam mohol robiť aj také futbalové kempy, ale zároveň prevádzkovať to kúpalisko pre verejnosť. Čiže podľa môjho názoru to dáva logiku, dáva to zmysel a my sme v tomto mierne optimisticky alebo optimisticky, že by sa to mohlo celé podariť. Do tých dvoch rokov, ako som spomínal, to memorandum je uzakonené. Čiže ako náhle v najbližším týždňom príde už v prevodu tých práv, čiže aj pozemkov, aj zmeny vlastníka pozemkov, včetne stavebné povolenie, ten nový investor má platné stavebné povolenie a môže začať budovať a pracovať. Takže toľko ten kúpalisko, ak by vás chcel niekto spojivo doplniť, tak nech sa páči. Pokiaľ by ste mali vy otázku, Karol? Firma. V podstate áno, dá sa to povedať, že je to tá skupina tých ľudí, ktorí investovali aj do toho štadióna. Áno. Pán Salavovič, ja sa chcem spýtať, teraz ste tu hovorili, že stavebné povolenie bolo dané na investora, ktorý bol predtým, áno? Ten prvý. A nie som právnik, je to právnik, takže sa chcem spýtať, že či môže prejsť to stavebné povolenie na nového investora. Ja si myslím, že tam by malo byť nové stavebné povolenie na toho investora, nie? Jako, neviem, že či... Je to možné, môžu prejsť práva zo stavebného konania, môžu byť prevedené spolu s prevodom vlastníctva k tým pozemkom. A čo sa týka teda toho futbolového ihriska, čo viem, tak tam bolo tie, že mali robiť aj tréningové ihrisko a to sa ešte ani nezačalo. Ihrisko budeme mať neskôr pod bodom 3, aby sme nemiešali tie teraz. Poďme najprv k tomu areálu kúpalisko. Ja by som navrhol dokončiť, spýtajte sa, môžeme o tom diskutovať. Tie stavebné povolenia, pokiaľ viem ja, ktoré boli doteraz, dáme, tie boli len na vodné plochy. Nie, tie boli na elektriku. Na elektriku bolo jedno stavebné povolenie a druhé stavebné povolenie bolo na budovy a infraštruktúru technickú. Aj vodnú plochu. No a vtedy povedal raz pán primátor, že ja som sa uverejne tu pýtal, že lebo povedal, že sa tam buduje. A ja som sa opýtal, že ako sa tam buduje, keď tam je rozostávaná možno 5 rokov nejaká budova. A my dostávame, sú tam nejaké tri múry a koniec, ako či to bola černá stavba, alebo čo to bolo? Celý problém bol vždy je diabol v detailoch, celý problém bol v tej zmluve. Tá zmluva, ak by som sa vrátil ešte na začiatok, tak mesto vlastne predalo ten areál za cenu, ktorá sa vtedy rovnala 10 miliónov slovenských korún, hej? Za 10 miliónov slovenských korún. S tým tá cena prihliadala na to, že to nie je pozemok určený na nejakú malopodlažnú bytovú zástavbu, na niečo, čo sa dá lukratívne využiť, lebo potom by tá cena bola samozrejme iná. A mesto by to asi predalo za inú cenu. Za to, že to predalo za takto nízku cenu, bola podmienka, že tam v tom areáli má byť športovo-rekreačné centrum, ktorého dominantom má byť ten bazén ako verejne prístupný. Čiže takto to bolo dohodnuté od začiatku a problém bol, že do tej zmluvy, keď to nadobudol ten vlastník, ten areál, tak do tej zmluvy dali len ustanovenie, že má začať s prácami do nejakej lehoty. Nedali tam, že dokedy má s prácami aj skončiť. Jasne. A tým dátom sa stalo, že on začal s prácami. Urobil výkop, postavil tam niečo tam postavil, takže s prácami začal a formálne tú zmluvu naplnil. A my sme viazali možnosť odstúpenia len na tú možnosť, že ak nezačne. Tým, že začal, tak sme vlastne boli vyblokovaní, lebo sme nemali argument, že mal v nejakej lehote skončiť. Takže keby sa tam dalo, že má skončiť v nejakej lehote, ak neskončí, môžeme odstúpiť do zmluvy, tak bolo by toho niečo inom. Ale toto v tej zmluve nebolo. Hej? Takže v zásade sme boli v situácii právnej, kde 10 rokov sa nič nedialo, od toho roku 2000, mesto to predalo v 2003, stavebné povolenie bolo, územné rozhodnutie bolo v 2006, tuším, a v 2008 boli stavebné povolenie. 8 rokov sa tam nič nedialo a my sme nemali dôvod na odstúpenie, zmluvný dôvod na odstúpenie od zmluvy. Jediný dôvod bol ten, ktorý sme potom vytiahli na zastupiteľstve, že sa nenaplnil účel zmluvy, lebo našťastie tá zmluva mala článok 2, kde sa hovorilo, že predáva sa to za účelom,
účel bol presne definovaný, že sa tam vybuduje verejne prístupné kúpalisko. Toto nás zachránilo. Toto nás zachránilo. Lebo ten účel sa nenaplnil. Tým sme mali možnosť tú zmluvu spochybniť a hroziť odstúpením. A vďaka tomu sme sa vrátili do hry. A tie budovy, čo sa tam teda plánujú, tak tie sú výškovo regulérne, čo sa týka územného plánu výškov. Lebo čo viem, tak majú byť postavené vlastne dolu na kúpalisku a majú dojsť do výšku. Majú tam byť nejaké apartmány, ale solárium, nejaké centrum krásy, masáže. Do výšky neviem, ja som to neposudoval. To posudoval vtedy v tom roku 2008. To vám neviem, čo sa týka výšky. Neviem, to naozaj, to som neposudoval z tohto hľadiska. Dobre. Ja som tam Peter videl, že by to malo byť, čo som si tak pozeral, bežne do výšky 3 podlaží. To som videl napísané v zmluve. Ale to bol ten dodatok číslo 1, to bolo vtedy robené z roku 2003. Tedy sa to tam dalo, hej, čiže... Ale tam sa nevedie. To bolo, ja rozumieš, čiže to proste samospráva vtedy takto ustanovila. Veš. A našim cieľom bolo, že kebyže aj chceme od tej zmluvy odstúpiť, tak musíme vyplatiť kúpnu cenu, ako bola zaplatená. A plus náklady, toto nebolo poligón, oni zaplatili, hej, 350 000 eur, čiže museli by sme zaplatiť 350 000 eur, aby sa nám to vrátilo a potom nabrať ďalších, ja neviem koľko eur, aby sme tam vybudovali kúpalisko. A to je nereálne, to je nereálne. Toto sa nám zdá reálnejšie, proste na to, aby to bolo to kúpalisko, to je našim cieľom, aby tam bolo to letné kúpalisko pre ľudí. Dobre, nech sa páči. Ešte ak môžem doplniť ešte jednu myšlienku, že my sme si dali veľmi záležať na tom, aby ten nový investor, vy ste krútili hlavou, neposudzujme nikoho. Ja hovorím, mne to je jedno, či je niekto žltý, čierny, červený, taký alebo onaký. Nemôžeme nikoho vopred odsudzovať, hej. Dajme každému šancu, ale čo nás chráni, to sú dobré zmluvy. Ak sa dobre pripravia zmluvy a dajú sa tam presné záväzky. A my sme na tomto trvali. Dajme šancu tomu novému. Starý mal šancu, nevyužil za 10 rokov. No tak určite je to v každom prípade všetko nové je lepšie ako to, čo bolo. Lebo to, čo bolo, sme sa nepohlo z miesta, hej, za 10 rokov. Takže dajme šancu novému a zároveň dajme ho pod záväzok. A dali sme si záležať, aby mal ten záväzok. A on sa zaviazal, že to zrealizuje takým spôsobom, že zachová ten športovo-rekreačný charakter toho areálu, to je prvá dôležitá vec, že nebude tam vymýšľať s nejakou malou podlažnou bytovou zástavou. Hej. A druhá vec, že domináciou toho areálu bude verejne prístupné kúpalisko alebo verejne prístupný bazén. Hej. A tretia vec, že keby aj chcel zmeniť, lebo za tých 10 rokov samozrejme možno budeme mať iné požiadavky, iné nároky aj s ohľadom na to, že teraz ten areál prevádzkuje futbalový, čiže možno tam budeme mať vlastné predstavy a bude žiadať zmenu stavebného povolenia, to je možné, tak sa zaviazal, že zachová tam ten športovo-rekreačný charakter. Hej, toto je veľmi dôležité, lebo toto si ešte treba uvedomiť, že bola tu snaha v 2012 vlastne celý ten areál vyňať z toho športovo-rekreačného charakteru a zmeniť ho na malopodlažnú bytovú zástavbu na tvrdo. Vďaka vám, mnohým z vás, ktorí išli do tej petície v tom roku 2012, ktorú podpísalo 4000 obyvateľov, sa niektoré takéto najšialenejšie veci z toho vypustili, z toho návrhu a toto tiež vypadlo. Takže zostal tam pôvodný ten športovo-rekreačný charakter. Toto sme si ustrážili v 2012. A to nás tiež drží v hre, že sme si to ustrážili, inak by sme nemali šancu. A následne sme si teraz ustrážili pri tomto memorande tie záväzky, ktoré prešli na toho nového, ktorý sa zaviazal, že zachová ten charakter, zachová ten verejný bazén a že to, čo je dôležité, že to zrealizuje do 2 rokov. To je veľmi dôležité. Kapacity je potom niekto na koľko ten bazén? Kapacity, ten bazén by mal mať kapacitu, tak jak je vydané stavebko, celková vodná plocha by mala byť 2100 metrov, z toho je nejakých 6400 metrov plocha na plávanie, čiže 700 metrov je plocha vodná na čistenie, kde tá voda bude obiehať a tie letná rastliny to budú čistiť a v čistú vodu hnáť naspäť. Čiže celková vodná plocha 2100, plocha na plávanie 1400. Aspoň takto to vyplýva z tých stavebných povolení, hej, z tých územných rozhodnutí. Karišenka je Roxore a dosť veľké hrubé veci tam išli.
A ja si myslím, že to kúpalisko sa vtedy renomuje. Nebola som tam dlho, dlho bola som tam akrát. A keď som zbadala, že za tie peniaze, čo u nás nakúpili železo, zostala tam plocha, kde sa možno akrát aj žaby kúpať, tak som bola totálne prekvapená. A najviac ma dorazilo to, keď mi povedali, ako najviac, kto to bude platiť ten materiál. Vyšla to cez švajčiarsku firmu, a keď som si otvorila obchodný register, tak toľko ľudí tam bolo pod tým, že porad ma išiel šlak trefiť a tomu mladému Marošovi som hovorila, že až vy nezaplatíte faktúru, tak si ma nechraj. Lebo to som im dávala tak, že sa na dotácie až to ukončili, tak potom mi po dvoch mesiacoch som im vystavovala faktúru, čo je ako trestné. No, nemalo by sa to robiť, ale chceli to, že aby to bolo všetko na jednu faktúru vystávať a nejaká šla. Toľko men tam bolo, možná aj 20-30 men tam bolo, samý doktor, samý neviem, čo to tam bolo. Keby som chcela zistiť, jak sa tá firma volá, tak by musela pozrieť doma do archívu, mám tie všetky faktúry ešte založené, nič som nelikvidovala. Takže za to som bola úplne totálne z toho vedla, že by aký veľký podvod sa spravil, že stúpava, takto odovzdala dobré kúpalisko k takýmto ľuďom. A vtedy sa spravila veľká chyba, keď sa to s tým hotelom dalo všetko preč. A zaplatili sa aj tu pak? Áno, do 2 týždňov nás časte zaplatil, lebo mladému som sa vyhrážala, že bude mať všetky okná rozbité. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Viete, by som sa chcel spýtať, či to tých zmluvách pripravovaných alebo už podpísaných nejako ošetrené, aby on, ten nový investor alebo realizátor, mal tie hodiny pre verejnosť, alebo ten čas pre verejnosť nejako stanovený, ale aby sa nestalo, že cez týždeň, celý týždeň to bude len pre futbalistov a pre tých využívateľov toho športového areálu a dva dní týždňa alebo denky, kdy to bolo len pre verejnosť. Čiže toto tam nejako. Ne, ne, to kúpalisko bude len pre verejné účely. Len pre verejné účely. To bude len pre verejné účely. Vyslovene tá vodná plocha, to kúpalisko, tie prílahové veci, plochy na ležanie, nasadenie a tak ďalej, bude len pre verejné účely. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Tak by sme sa presunuli k druhej téme a to je náš starý známy poligón. Pardon, nech sa páči. Počkajte, ja vám. Omlúvame sa. Nebudú byť hetiť. Marian Markovič, 42 hlavná vstupave. Čo má, ja to ničo o vstupave neviem, toto je prvýkrát, čo som tu. Mohli by ste nám povedať, kto je prvý investor, kto je ten druhý investor a takto. Je takto, mňa to vyzerá ako také anonymné. Áno, jasné, môžeme. Prvý investor sa volal Swiss Trade, teraz neviem celý názov, Swiss Trade, že? To boli akcionári v tej prvej týždne. Viete čo, to možno by vám vedeli povedať, kolegovia, ktorí vtedy sedeli v samozpráve, Karol, vy by ste nevedeli? Toľko tam bolo oných právnikov, že nemohla som sa dostať na konec. No hold, viete, toto je otázka. A ešte eurofondov išli na to peniaze. To je otázka. A toto, čo videla, že to je obyčajná hovadina a 5000 eur za železo, no viem ešte, čo sa za robotu vyfakturovalo, tak... Viete, to je problém, alebo otázka na vtedajšiu samosprávu. Prečo to vlastne predali, akým účelom, prečo to zmluvu postavili tak, ako ju postavili, prečo to robili vtedy. My riešime teraz následky vlastne tých konaní vtedajších. Viete, my sme... Ale celá skupava tak vyšla. 30 rokov sa tu len takže... rozšávalo a nič sa nerobilo. Ešte za áno. Celé to bolo dohodnuté ešte za primátora Darača,
zmluvy sa podpísali, všetko to prebiehalo. A už potom to nastalo tak, že pán Maroš aj jeho zaťom Kánom nezaplatili ani tých 10 miliónov. Od nami prvú zmluvu uzavrel pán Maroš, potom sa bojovalo ďalší 5 rokov o 30 miliónov. Lebo oni to nechceli zaplatiť, ale už to mali prepísať. Karol, predstav sa. Ja som ja poznám troška, viem o tom niečo, ale bojovalo sa proti tomu, oni nechceli zaplatiť vôbec tých 10 miliónov. Až keď sme, ktorý som tam bol poslať, keď sme im povedali, že to, že budeme trestné oznámenie na nich, že to dáme k súdu, došlo k tomu, že talianská vodka došlo 10 miliónov. To už neviem, to by museli tí primátori štáty, ktorá to by je vera. Čo viem ja, tak pritlačili potom mesto tým, že tam išli inžinierské siete, tak ako, no, asi už tí poslanci možno vedia. Ja v žiadnom prípade nechcem nejakým spôsobom obviňovať tých kolegov, ktorí v minulosti boli proste v tomto, lebo ja som presvedčený, že to myslili dobre, že ten úmysel bol dobrý, že chceli dobre urobiť, len celé sa to trošku tak vypieklo, ako sme asi nechceli. Takže vlastne do tomu... My sme sa pokúsili snažiť podľa nášho názoru maximum z toho, čo sme mohli teraz urobiť. A našim cieľom naozaj bolo dostať tam to kúpalisko, takže pre verejnosť. Takže sme optimisti v tejto veci, budeme to teraz sledovať a veríme, že sa to podarí takto zrealizovať. Na tú vašu otázku, aby sme to menovali, tak môžeme to menovať, čo vieme. Čo vieme, môžeme menovať. Hej. Takže ten pôvodný investor bol Swiss Trade, tuším, Swiss Trade Development, tak sa to nejak volalo. To bola spoločnosť, ktorá mala švajčiarsky koreň, bola zaregistrovaná vo Švajčiarsku, len tá spoločnosť má, tuším, dvoch spoločníkov, ak si dobre pamätám, a obidvaja boli z nejakých daňových rajov. Čiže veľmi vám to nepovie, kto je za tým. Hej, lebo... S kým ste sa o tom bavili? My? Áno, to sa spýtajte, kto ste mi uzatvoril spolu v roku 2004. Nemyslím osobne, ale samospráva, s kým sa o tom... No so zástupcom, štatutárne zástupca Swiss Trade Corporation. Dobro, hej? Bo nejaký advokát, ale... Áno. A ja som ich tam načítala možná 20 rokov. Oni sa tam menili, každé 2 roky tam bol iný nejaký advokát, hej? Čiže s ním, hej? A ten nový investor, to je Timian Development, v podstate to je spoločnosť, za ktorou stojí partia ľudí, ktorá sa ujala Interu Bratislava, toho futbalového klubu. Neviem, či poznáte tú históriu Inter Bratislava, keď stratil sponzora, Slovnaft prestal sponzorovať futbal a začal sponzorovať hokej, tak Inter sa vlastne prepadol, nemá peniaze, tak prišiel vlastne, napriek tomu, že bol tuším víťaz Slovenskej ligy, tak vlastne stratil všetko a prepadol sa dole a jeho licenciu prvoligovú kúpili vtedy v Senici, Senica sa stala prvoligová, Inter sa prepadol a vláčil sa niekde v 4. 5. lige a taká partia bratislavských podnikateľov sa toho postupne ujala, skúpili naspäť všetky tie trofeje, čo v minulosti nadobudli, získali nejaké tréningové priestory, hlavne zachránili mládež, lebo išlo tam mládež, oni majú neskutočne dobrú mládež, majú trénerov a majú vypracovanú koncepciu a metodiku neskutočne dobrú, ako na Slovensku sú jedni z najlepších v tomto. A postavili ten Inter zo spodu vlastne na nohy, cez tú mládež a postupne nejak tá mládež starla, ešte do staršieho dorastu a tak ďalej. Takže postavili ten klub a ten klub je teraz v druhej lige a tá partia ľudí má momentálne problém, že kde budú hrávať. Vynorila sa taká symbióza, ale potom to by sme riešili pod tým športoviskami. Vynorila sa tá možnosť takej symbióze, že my by sme ich prenajali na 30 rokov stupalský areál futbalový. Za to sa oni zaviazali, že zainvestujú do toho areálu 700 000 eur. Vybudujú tam tie plochy tréningové a tak ďalej, je osvetlenie, tribúnu, šatne. My za to získame tu možno, že naši dorastenci, naši mládežníci tam budú mať špičkové podmienky, kde môžu trénovať,
tí tréneri budú spolupracovať interistický stupacký, aby naša mládež dostala plnohodnotný tréningový proces, hej, a v dobrých podmienkách, čiže vlastne každý by mal na tom z dlhodobého hľadiska získať. Čiže za tým areálom, aby som bol slušný, nechcem zbytočne hovoriť, je partia ľudí, ktorí stoja za Interom Bratislava, športovým klubom.